Podujatie Majový kvet si Trnavčania užívajú už po 7 krát. Je určené širokej verejnosti a tematicky zamerané ku dňu Matiek na oživenie Trojičného námestia. Mesiac máj má veľa prívlastkov, pre Trnavčanovi hlavne mesiacom kvetov. Tie zaplnili Trnavské námestie v rámci podujatia Majový kvet, ktorý organizuje mesto pre všetkých milovníkov kvetov a zelene. Ten prvý začínal vlastne na nadvorí radnice so 4 predajcami kvetov a chceli sme to urobiť ako darček ku dňu Matiek. A postupne sa to tak rozrástlo a po celom Slovensku to získalo popularitu, že dnes tu máme skoro 100 predajcov. Ľudia kupovali letničky, trvalky, črepníkové rezané i sušené kvety. Odborníci poskytli poradenské služby v oblasti starostlivosti o kvety i záhradu. Okrasov námestia je kvetinový záhon vysadený pri Trojičke, ktorý sa prvýkrát inštaloval v roku 2013. Muškáty, všetko tak, aby bola žena spokojná. Takže môže byť. Jasné, super, lepšie ako minulý rok. Je to pekné. Pozrieme si to všetko a uvidíme. Chcete aj niečo kúpiť? No, chceli by sme. Ale ešte nevieme čo. Už asi tretí rok sa tu vždy motám a tak postupne vždy niečo nájdem. Takže ja som mimoriadne rada, že sa takéto niečo vôbec organizuje. Ešte je to lepšie, že je to 3 dny. A je to vynikajúce. Vďaka tým organizátorom. Všetká čest. Pomáhajú aj našim, aj ostatným záujemcom o kvety, o zeleninu. A predaj je tu lepšie, jak na tržnici. Súčasťou majového kvetu je i výborný kultúrny program. Prednosť v ňom majú domáci umelci. Trnavské kamenné námestie zakvitlo na 3 dní kvetmi rôznych farieb a vôní pre západoslovenskú televíziu Stanislava Borisová.